Je toľko hodín, koľko práve je. Ak máte na svojich hodinkách viac alebo menej, nie je tu naša vina, pretože my začíname vždy včas. Ale nemôžeme zaručiť, že tiež včas skončíme. Začína sa totiž Hodina vlka. No presne tak, milí a vážení naši poslucháči, začína sa Hodina vlka a dokonca by som povedal, že nie len, že Hodina vlka, ale dokonca slávnostná Hodina vlka. A keďže používam ten prívlastok slávnostná, tak asi by sa patrilo vysvetliť, že prečo, keď sa teda pozeráte do kalendára, tak žiaden sviatok samozrejme nie je. Napriek tomu máme slávnostnú Hodinu vlka. No ona bude slávnostná dnes večer nie len svojim obsahom, o ktorom samozrejme vy už svoje viete, ale ona bude slávnostná aj tým, čo možno niektorí neviete, a síce, že my práve dnes, teda 24. novembra roku 2023, keď túto reláciu vysielame naživo, tak my vysielame presne 300. okrúhly diel tejto relácie a viete, ono je to niekedy naozaj také neuveriteľné, ako to ten osud zariadí, lebo či mi veríte alebo nie, ja som sa vlastne až potom ex post, čo sme vlastne pripravili tú tému dnešného večera, respektíve ten rozhovor, ktorý samozrejme vám mal chvíľku priblížime, tak ja som sa až potom dozvedel, že my vlastne dnes vysielame tú spomínanú 300. časť. Až potom som si to uvedomil a vravím si, že aké je to neuveriteľné, aké je to krásne napokon, ako to všetko pekne do seba zapadlo, bez toho, aby som to nejakým spôsobom plánoval. Tak my dnes, vážení poslucháči, myslím si, že tú našu 300 aj spolu s vami naozaj veľkolepo oslávime. Presne tak ju oslávime, ako si podľa mňa vy všetci za tú vašu vytrvalú a neutíchajúcu podporu nie len tejto relácie, ale samozrejme aj celého Rádia Slobodný vysielač za tú vašu podporu naozaj skutočne zaslúžite. A ja v tejto chvíli vôbec nepochybujem o tom, že tak ako ja, tak aj môj reláciový parťák, s ktorým to tu ťahám pravidelne každý piatok, keď teda nerátame tie piatky druhé v týždni v mesiaci, kedy teda ide iná relácia, tak ja to tu s ním vlastne ťahám pravidelne už od roku 2015. To je ten môj kolega Vlčko, ktorého samozrejme o chvíľku privítam, zakladateľ a prevádzkovateľ internetového portálu KOSA. A ja teda nepochybujem, že tak ako ja, tak aj on sa dnes nahodil do gala, že sa teda pekne vyštafíroval, aby bol štramák. A čo je príjemné na tom a také čarovné, že keďže pôsobíme v tomto našom rádiovom prostredí, tak ono na tom je krásne to, že vy to naozaj nemusíte urobiť v skutočnosti, takéto vyparádenie sa. V týchto našich rádiových priestoroch a v tomto našom éterickom prostredí by som povedal, tak úplne stačí, keď sa vy nahodíte a vyobliekate a tak pekne vyvoniate len tak virtuálne. No takže sme my tu dnes v takejto slávnostnej nálade a vo virtuálnych smokingoch, lebo teda ideme my to tu dnes večer s tým mojim kolegom Vlčkom a spolu s vami tak trošku pooslavovať tú našu 300. Nož tak teda Vlčko, vítaj a pokojne si myslím, že môžeš vystúpiť na virtuálny parket. Ale ten skutočný mikrofon je teraz tvoj, tak príjemný dobrý večer do Plzně ti prajem. Děkuju, Borisko, za přivítání a musím uznat, že si mě dneska zase dostal, protože že vysíláme už 8 let a že vysíláme zrovna 300, tak to mi naprosto uniklo a jsem víceméně konsternovaný, protože my dva spolu tuhle relaci vedeme déle, než vydrží podstatná část nově uzavřených manželství. Jo. A vlády sa, a koľké vlády sa rozpadnú za ten jasně. čas. A vlády se hroutí okolo nás a vůbec. A my vysíláme furt. A my držíme a stojíme neochvejne ďalej vo vetre. Je to naprosto bezvadný a já si toho nesmírně vážím, tohohle projektu Slobodného vysílača, že si mě v něm dal šanci
A nic bychom nebyli bez našich posluchaček a posluchačů, kteří si nás zapínají každý pátek, chci tomu věřit, a jak si podporují Slobodný vysílač a mají dojem, že jim ty relace něco dají. Pro mě to je zázrak a já se z něho děsně těším. A teďko asi udělám nejlíp, když přivítám už zmíněné posluchačky a posluchače Slobodného vysílača, ať už jsou na země kouli kdekoliv, ti, kteří poslouchají tenhle vysílač, zejména Hodinu vlka. A poslouchám i hosty, kteří přišli, dejme tomu, prvně, nebo přicházejí výjimečně, protože věřím, že tato relace jich bude mít docela dost. A nechám na tobě, aby si oznámil, proč ich bude. No, počkaj, to nebude také jednoduché, ale samozrejme, tak privítal si poslucháčov, ja ich tak samozrejme z Banskobystrického štúdia vítam tiež, a to nie len pravidelných poslucháčov Hodiny vlka, ale teda, ako si už naznačil, vieme, že v tejto chvíli zrejme budeme mať aj poslucháčov, ktorí nie len, že nevedia, že existuje nejaká Hodina vlka, ale a dokonca nevedia, že ani Rádio Slobodný vysielač existuje, lebo dnes som teda mal už také nejaké žiadosti od nejakých ľudí, že prosím vás, aká frekvencia, kde si vás môžeme naladiť, tak podobne, tak som im posielal linky, kde sa nás dá počúvať, takže pozdravujeme aj tento typ našich poslucháčov a budeme radi, ak si poviete, že dobre, však ostajeme s vami aj ďalej. Takže vás pozdravujeme spolu s Vočkom, teda z Banskobystrického štúdia, aj Boris Koroni. Ja som rád, že som ťa tým úvodom prekvapil, že si ani sám neuvedomil, že je to vlastne 300. diel a že už koľko rokov to tu ťaháme, lebo je to o to krajšie, keď nakoniec môžem povedať, že ten darček taký ten predčasný vianočný, ktorý sme si tu pripravili v rámci jedného rozhovoru, ktorý o malú chvíľku zaznie, že to nebolo niečo nejak tak plánované a že by sme si to nejak dlhodobo dohadovali presne na 300. diel a niečo podobné, že to vzniklo tak úplne spontánne, tak o tom je to milšie. A teraz si ma vyzval k tomu, aby ja som to nejako uviedol, ale myslím si, že to by nebolo celkom vhodné. A ja by som teraz naozaj tak ako pomyselne urobil taký úkrok stranou, nie len taký drobný, ale také dobré 3-4 kroky stranou. A bol by som teraz veľmi rád, aby si nejakú zbytočnú skromnosť hodil za hlavu. A teraz poprosím tie virtuálne reflektory na vlka zasvietiť, lebo to všetko, čo budete v najbližšej hodinke počuť, by neexistovalo a nevzniklo, nebyť práve tohto človeka, ktorý teraz sedí doma u seba v Plzni, odkiaľ teda vysiela, alebo odkiaľ sa vám prihovára. Jednak Vlčka, keby nebolo, a ešte jedného pána, a možno poslucháčov tým prekvapím, lebo ešte u nás, ak sa nemýlim, za tých dlhých 8 rokov vysielania nikdy nebol. Reč je o Honzovi alebo Janovi Šnajdrovi, ktorého inak poslucháči môžu poznať aj z nášho vysielania, lebo on býva častým hosťom relácie Dualog, ktorú vysielam štvrtky, aj včera inak mimochodom bol. Ale v Hodine vlka sme ho nemali, je to bývalý disident, je to bývalý, inak mimochodom zaujímavé, že bubeník tej slávnej skupiny Plastic People of the Universe, ktorú súdruhovia prenasledovali a nejak zle robili. Je to bezpečnostný analytik. Čiže on u nás v Dualogu vysiela, ale tu v Hodine vlka nebol nikdy. No a vy dvaja, ale to mi vysvetli, lebo to ani ja sám presne neviem, že ako to celé vzniklo, ako ste sa vydali spolu dohromady nejak mailovo a ako to celé vôbec vzniklo, toto vaše nejaké dohadovanie sa nad tým, čo vlastne my dnes poslucháčom pustíme ako hotový rozhovor, hotovú takú reláciu. Takže tuto by to bolo naozaj nezaslúžené, keby som to oznamoval ja, lebo to bola tvoja zásluha a zásluha pána Šnajdra. Tak nám to poď trošku, prosím ťa, priblížiť, že ako toto celé vzniklo. Tak já nejdřív teda řeknu, co uslyšíte za chviličku. Povedlo se nám uskutečnit speciální rozhovor profesora Jeffreyho Sachse pro Slobodný vysílač a KOSu. Prostě světová persona vystoupí na slovenském vysílači. My jsme sem nemohli za žádnou cenu dostat například slovenskou prezidentku Čaputovou, která slibovala, že bude prezidentkou všech Slováků. Nemohli jsme sem dostat mnohé jiné, daleko méně významnější persony slovenské politické a mediální scény, kterým jsme nabízeli čas a prostor
aby obhájili své názory. Prostě ty pro nás neměli čas, byli jsme pod jejich rozlišovací schopnost. Ovšem světová veličina, prostě kalibr člověka, který patří mezi ty nejvlivnější v našem západním světě, pan profesor Jeffrey Sachs, tak ten si pro nás čas našel. Zvláštního. A vypovídá to o tom, kdo je velká duše, velký člověk a kdo je jenom politikář a kdo je prostě takový ten papalášský odér, kterýho je v československém prostoru naprosto nevídaný množství. Takže to je jedna poznámka. Tenhle pořad by se nebyl uskutečnil, jak už si říkal, bez pana Jana Schneidera, bývalého disidenta. A bohužel teda... Asi aj súčasného mám pocit už teraz, môžeme povedať. Ano, současného disidenta. Dopracovali jsme to 34 let po listopadu, kdy budeme demokracii, tak jsme to dopracovali tak daleko, že Jan Schneider už je zase disident, jo, a dlouhodobě. Nejenom on. Jeho kolega pan Jiří Gruntorát s Johnem Bokem, taky oba dva disidenti, oba dva chartisti, tak ty drží teďko aktuálně hladovku před Strakou kolejí, kde sídlí premiér vlády České republiky. To jenom, aby to nezapadlo. No a jak jsem se dal s Janem Schneiderem dohromady, to spíše otázka na Jana Schneidera, protože on se dal dohromady se mnou. Já jsem to asi 10 dní nebo 12 dní dostal od něj mail, kde mi přeposlal ze svého rozhodnutí tehdy nejnovější článek Jeffreyho Sachse, jestli by mě zajímal. No samozřejmě já mám takzvaný informační orloj, kde zatím pochoduje pár svatých a to je Jeffrey Sachs, to je Seymour Hersh, to je ježišmarja, Marzheimer. Ano, profesor John Marzheimer, to je Gail Tverbergová, to je Jamie Rickards. Jo, takže těhle pět velkých jmén soustavně vyhledávám na internetu, co od nich je novýho, a když na něco najdu, tak neváhám a okamžitě to nasypu na kosu, protože pro mě to jsou velký hlasy našeho, opakuju, našeho, to znamená tvýho a mýho západního světa a naší, tvý a mý západní civilizace, tak, jak si to představujeme. No a světe div se, profesor Jeffrey Sachs a profesor John Marzheimer, to jsou opravdu celosvětové kapacity. Nikdo o tom nepochybuje. No, oni jsou dneska úplně stejně ostrakizovaný jako ty, když chceš se dostat, nebo jako Roman Michalko, když se chtěl dostat do velkého slovenského mainstreamu. Prostě dneska jsou jejich názory naprosto ignorovány. Přesto je na ty názory dojde. Já nevím, jestli si koukal před chvilkou na Kosu, tak tam jsem vydal urgentní flash. To jsem neviděl, tak čo sa deje? Na buildu Julián Repke tak vydal, což je jejich specialista na Ukrajinu a na bojové operace. A ten článek konstatuje, že Biden se Scholzem chtějí donutit Zelenskýho, aby začal jednat s Ruskem. A donutit ho tak, že mu údajně chtějí omezit vojenský dodávky na to, aby mu to stačilo na obranu, ale už nemohl podnikat útoční operace. A chtějí ho donutit proto, aby ten jaksi první krok k jednání s Ruskem, tak aby učinil Zelenský na základě poznaný nutnosti. Jo? Aby oni byli čistí, oni přece budou pomáhat Ukrajině, dokud bude potřeba. Jo, ale chtějí to dostat do situace, že Ukrajina snad sama řekne, že už to tak moc potřeba není. Takže to je záležitost, která dneska je. A pánové Marzheimer a Jeffrey Sachs plus
pár dalších, tak ty na tohle, že se to bude muset stát, poukazují už od začátku tohohle nesmyslného konfliktu. Všem českému, slovenskému a světovému mainstreamu to hold dojde až za několik let po několika set tisících mrtvých a do té doby budou tyhle světový velikány ignorovat. No a já se vrátím k Janu Schneiderovi. Zkrátka poslal mi novej čerstvej článek profesora Sachse. Já jsem ho okamžitě samozřejmě vydal. Nicméně, u toho byl přiložený mail a tenhle rozhovor by nevznikl bez dobrého anděla, jestli to mám tak nazvat. A ten dobrý anděl se jmenuje paní Sonja Sachsová, což je manželka profesora Sachse. A k mému velkému překvapení mail paní Sachsové byl psán česky. No, ta konverzace mezi Janem Schneiderem a mezi doktorkou Sachsovou probíhala v češtině. A byla tam její adresa. A když jsem viděl tu adresu, tak mě napadlo to, co by napadlo každýho. Říkal jsem si, no tak když už máme přístup na paní Sachsovou, tak co kdyby jsme zkusili jejího manžela na rozhovor. A požádal jsem Jana Schneidera, jestli by mi neotevřel dveře, neudělal antré. Čemuž pan Jan Schneider neprodleně vyhověl a já mu za to moc děkuju a budu mu do konce svého života za to vděčný. No a paní Sachsová reagovala přesně tak, jak bylo lze, nebo jak je lze od dobrého anděla očekávat. Paní Sachsová mou nesmělou a velmi, velmi teda nervózní žádost přijala nadmíru pozitivně a vyšla mi vstříc. Další potom už běželo, řekl bych, samospádem, jakmile jsem získal to základní ano, tak jsem převedl další iniciativu na tebe, protože ty jsi ten, kdo jedná za Slobodný vysílač. Kdo tomu dal oficiální puntík a další kontakty už si vedl ty a teďko to předám tobě. Áno, ja som potom už vlastne to riešil z takého toho technického hľadiska, ale len by som ešte rád podčiarkol tie slova, keď hovoríš o pani Soni Sachsovej ako o dobrom anielovi, tak skutočne tie maily, ktoré sme si potom vymieniali, bolo z nich, to viete, že niekedy aj z mailu sa dá cítiť, že si píšete s dobrým človekom. Naozaj takým dobrým, milým, podľa mňa veľmi spravodlivým človekom a potom vlastne ako sme si vymenili maily, tak samozrejme poslal mi už potom mail aj priamo na pána Sachsa, takže jemu som už potom oficiálne posielal akoby pozvánku do relácie a zase ten istý druh človeka sa mi zrazu objavil v tom maili, ktorý ani len náhodou nechcel prijať žiadne honoráre a niečo podobné za ten rozhovor. Práve naopak vyjadroval veľkú radosť a že môže vystúpiť a že môže ľuďom povedať, lebo očividne nakoniec budete to počuť aj v tom rozhovore. Jeho tá situácia dnešná mimoriadne trápi. Ja nebudem hovoriť, čo zaznie v rozhovore, tak budete to nakoniec sami počuť, ale je cítiť z toho, že proste on by tak veľmi chcel, aby sa to proste vrátilo do normálnych koľají. Takže celkom prirodzene potom je rád, keď môže niekde nejaký rozhovor dať, môže o tom porozprávať, takže to dohadovanie bolo veľmi rýchle. Ja som si pôvodne myslel, že to bude tak, viete, že krkolomne na niekoľko mailov, potom nejaký budeme musieť hľadať vhodný termín, ale to bolo presne všetko naopak. Pri týchto ľuďoch to išlo úžasne ľahko, potom sme sa nakontaktovali na pani Valdezovú, ktorá mu všetky tieto veci, ona má zrejme kalendár a vie, kedy, kde, aké má čo voľné, takže s ňou sme sa už dohodli potom úplne jednoducho. Takže pokiaľ išlo o dohadovanie si relácií, bolo to ďaleko jednoduchšie, ako by ste si možno na úvod mysleli. Keď naozaj chcete si otvoriť dvere k takýmto významným ľuďom, tak nakoniec zistíte, že to sú tak úžasní, skromní, milí ľudia, dobrí, že vás to až miestami odrovná. No a keďže sme už mali potom dohodnuté to, že ten rozhovor bude, tak vyvstala taká akoby technický problém a síce, no logicky, pán Sachs hovorí po anglicky.
A teraz hráme si, že no, my ho môžeme zobrať do relácie, však on by mohol byť na Skype, alebo proste teraz tak ako Vočko je v Plzni, tak on niekde tam doma u seba v Amerike. No ale to je veľký problém, že viete, keď by sme sa tak rozprávali, že ja teraz niečo poviem, niekto musí tú otázku pretlmočiť do angličtiny, alebo do angličtiny sa musí pretlmočiť jemu, teraz on niečo povie a teraz vám treba tu ako poslucháčom tu jeho odpoveď pretlmočiť naspäť do slovenčiny. Bolo by to extrémne krkolomné a strašidelne by to kúskovalo rozhovor a z tej hodiny, lebo taká bola predstava, že to bude hodinový rozhovor, by sme zrazu možno nejakých 20 minút povedali. A zvyšok by išiel na tlmočenie a na tieto veci. Tak sme si od začiatku vravili, že toto nie je dobrá cesta. Hoď by to bolo veľmi zaujímavé mať ho tu úplne naživo, ale z tohto hľadiska, tohto tlmočenia by to bolo veľmi krkolomné. Tak potom sme sa vlastne zhodli na tom, že bude dobre urobiť ten rozhovor celý v angličtine s tým, že ja to potom samozrejme si to poprekladáme, ja to natlmočím a potom vám to vlastne pustíme zo záznamu. No ale zase, chceli sme niekoho, kto tú angličtinu naozaj ovláda tak dobre, aby mohol byť dobrým partnerom pánovi Saxovi a zároveň, aby to bol aj niekto, kto možno aj z toho práve jeho odboru je. No a tam potom zase, Vočko, teraz trošku odovzdám tebe slovo, lebo tam si prišiel s nápadom ty. Pre zmenu zase, tak nech sa ti páči. No, já jsem si představoval původně jako ideálního partnera profesora Oskara Krejčího. Byl tady v relaci, když jsme měli téma Čínu a samozřejmě, že si ho zase pozvem při nějaké nejbližší vhodné příležitosti, protože je to muž obrovského rozhledu. Já si pana profesora Oskara Krejčího mimořádně vážím. A pan profesor mi to bohužel odmítl, začal se strachovat o svou jazykovou vybavenost. Já si teda myslím, že by to byl dal, ale jako nutit někoho proti jeho vůli nemá žádný smysl. No a pan profesor Oskar Krejčí, když jsem se ho ptal, koho teda, tak přišel s jménem docentka Ilona Švihlíková. S paní docentkou jsem párkrát byl letmo ve styku, ale máme společný známý, takže jsem paní profesorku zase nechal jsem profesora Krejčího, aby mi otevřel dveře a jakmile se tak stalo, tak jsem se s paní docentkou dohodl na tom, že ten rozhovor povede ona. Je to erudovaná a dobrá ekonomka, velmi pohotová, takže jsme se dohodli, že my na Svobodném vysílači dáme dohromady nějaký katalog otázek, jak bychom si to představovali. Ale že samozřejmě ona dostane volnou ruku v jejich strukturování, eventuálně rozšíření, eventuálně zúžení podle toho, jak ten rozhovor poběží, protože je potřeba reagovat na živý informace. No a paní docentka Švihlíková ten rozhovor s profesorem Jeffrey Sachsem k plné spokojenosti všech zúčastněných zrealizovala. Takže najednou jsme měli rozhovor, no a to znamenalo všem, že Borískovi skončil volný čas a Borísek musel potom makat a zapojit okolo sebe, koho viděl, aby ten rozhovor byl sfinalizován do podoby, kterou zápětí uslyšíte. A teďko je to zase tvoje. No, ja som, ale to je, vieš, tak vždy s robotou, keď máš nejako veľa roboty, tak to je, že musíš si dobrý tým ľudí okolo seba vytvoriť a ja som mal úžasný tým ľudí okolo seba, ktorí mi s týmto extrémne pomohli. Aj keď nakoniec iste za tým mikrofónom pri tom tlmočení si to musíš odmakať sám. A skutočnosť je taká, že som sedel, teraz neviem, myslím, že v útorok sa ten rozhovor nahrával o 9:30 newyorského času, teda u nás bolo v tej chvíli po 4:00. Áno, po 4:00. S tým, že teda okamžite po tomto rozhovore sa môj tým rozbehol do veľkého prekladu a prepisovania a to sú teda naozaj keď si to predstaviť, že každú jednu vetu prepísať a všetko. To som dostal preklad na papieri a
asi na druhý deň sa teda rozbehlo už toto samé tlmočenie a čítanie do mikrofónu a tak. A to mi teda zabralo časom, že som si tu posedel v stredu, myslím, do 3:00 ráno, takže vlastne niečo to stálo času, ale vrajím si, ale stojí to za to a naozaj sa to úžasne robilo, pretože to je radosť proste takýchto ľudí proste počúvať ich myšlienky a potom to ešte teda čítať nejak vlastnými slovami na mikrofón, tak naozaj je to iný druh práce. Ak nejakú robíte z donútenia, z nechuťou, tak toto sa nedá ani len porovnať. Čiže áno, stálo to kopec času, ale myslím, že ten výsledok bude stáť za to. Verím, že teda, a to nie len hovorím preto, aby sme sa tu teraz pochválili, čo sa nám podarilo, ale teda naozaj, a vychádzam, viete, aj z toho, že my tu na Slovensku s pánom Sachsom máme už nejakú skúsenosť, žiaľ veľmi negatívnu, a to teda nie je v zmysle, že by on za niečo mohol, to ani náhodou, ale tá negatívna skúsenosť bola práve s tým, že keď vystúpil toť nedávno v televízii TA3 v relácii redaktorky Anky Žitnej v tej dobe, no tak sa strhla okamžite mela, začal byť strašný problém, ako je to možné, že takýto človek vystúpil v TA3, nemal vraj oponentúru a niečo podobné, zrazu začala okamžite zasadli cenzory z mediálnej rady. Nakoniec samozrejme televízia TA3 dostala sankciu od týchto cenzorov. No a pani redaktorka Žitná sa záhadne musela poberať zo svojho miesta, lebo čo si to dovolila urobiť takýto rozhovor. Samozrejme, a to ty vieš, že manželia Sachcovci o tomto smutnom príklade vedia. O tomto prípade vedia, dostalo sa im to do uší, že táto redaktorka skončila a veľmi smutní sú z toho. Takže viete, chcem vám to povedať, že beriem to aj ako také zadosťučinenie za toto všetko negatívne, čo sa tu deje v dnešnej dobe, alebo dialo za hrôzovlády Matovičovej a Hegerovskej, keď sa tu ľudia proste vyhadzovali z práce za to, že si tu dovolili niekoho zavolať s nejakým názorom, ktorý nebol predpísaný a povolený a niečo podobné. Takže dnes túto reláciu dávam do ctenej pozornosti samozrejme aj mediálnej rady, aby si ju vypočula a aby sa teda vzdelala proti svojej vlastnej vôli. Takže toto som chcel ešte povedať, že aj táto vec je za tým celým dnešným. Aj tento rozmer, tak. No a ak teda, Vlčko, nič už nemáme, tak pôjdeme si mi teda pustiť ten rozhovor, ale hádam by sme ešte mali predsa len jednu vec technickú uzavrieť predtým. Logicky teda my už si vlastne teraz pustíme ten rozhovor, bude mať hodinku, my sa s vami teraz rozlúčime. Ale no, ako je to vlastne, že s mailami, lebo logicky tak, keď to pôjde zo zoznamu, tak maily čítať nebudeme dnes, ale ak by ľudia chceli nejak sa vyjadriť k tomu, čo zaznelo, mali by prípadne nejaké otázky, hoď teda samozrejme ich asi nebudeme môcť adresovať priamo pánovi Sachsovi, ale ak by to boli nejaké otázky, ktoré by si prípadne mohol zodpovedať ty alebo ja, tak čo, ideme ľudí vyzvať, aby prípadne, či už teraz cez túto reláciu písali maily, alebo počas víkendu a potom by sme sa prípadne na ne pozreli v útorkovej listárni? Rozhodně tato opce existuje a pokud se budete chtít vyjádřit, pokud se budete chtít zeptat na co my dva budeme schopni odpovědět, tak neváhejte, napište a tu relaci pro vás rádi v úterý uděláme. Je to vaše rádio, bez vás by žádný rozhovor s profesorem Sachsem nebyl a ten rozhovor je pro vás. A zejména pro nový posluchače chceme říct normálně tato relace kontaktní. Jo. No ale v daném případě to nelze zrealizovat. A ještě jedna věc, samozřejmě si to budete moct poslechnout z archivu, a o půlnoci já vydávám na KOSE přepis toho rozhovoru ve slovenštině. Tak, jak jsem ho dostal, tak ho vydávám, pouštím ho na sklo a ti, kteří rychleji čtou, než poslouchají, já patřím mezi ně, tak budou mít možnost se s tím seznámit v rychlejší formě. To je všechno. A dobre, že to spomínaš, lebo ešte je tu jedna vec, tretia. Pani Švihlíková nahrala ten rozhovor s pánom Sachsom klasicky cez niečo ako Skype, nebol to Skype, ale to nie je podstatné. Na obraze sú oni obaja, ja samozrejme ten záznam mám. A
je môjim záujmom ešte vám aj ten záznam obrazovo-zvukový poskytnúť, ale nemá to veľmi význam len takto zavesiť na stránku v angličtine. Čiže toto je ďalšia robota, ktorá predo mnou stojí, otitulkovať ten ich rozhovor obrazový, že viete, on niečo povie, titulky pod ním slovenské a zase pani Švihlíková povie a zase slovenské titulky. Tu mám trošku problém technicky, lebo nikdy som to nerobil, neviem ani aký program je na to vhodný, ani ako sa to robí, takže budem si musieť k tomu sadnúť a niečo naštudovať, prípadne ak by sa niekto našiel, nejaký dobrodinec, ktorý by silou mocou chcel v tomto smere podať nejak pomocnú ruku, tak ja budem len a len rád. Lebo chcel by som ten rozhovor určite zavesiť u nás na stránke, aby tam niekde na nejakom mieste, kam patrí, na také výrazné miesto, ktoré vidieť, aby tam proste ten rozhovor dlhodobo bol zavesený, aby ste si ho mohli kedykoľvek pustiť, aj teda s obrazom, aj s tými titulkami. Takže to je ešte vec, ktorá je pred nami a budeme musieť v dohľadnej dobe urobiť, aby teda čím skôr tam bola. Čiže ešte toto je tá technická záležitosť. No a tak nič, Vočko, tak ideme sa mi rozlúčiť. No, prosím. Borisku, poslouchal jsem tě teďko a ty to máš v angličtině, jo, ten rozhovor. Neváhej zatím a dej tu surovou verzi v mezičase na ťupku, protože ten to rozhovor... nedám, počkaj, stopnem ťa, prepáč, na YouTube to nedám, lebo tam sme zablokovaní, tam my už nemôžeme figurovať slobodný vysielač, takže na YouTube to ja zavesiť neviem, keďže my máme náš účet bloknutý. Tam to môžeš dať ako Boris Korony, to by asi šlo. No nemôžem, lebo ja mám bloknutý účet tiež, lebo slobodný vysielač bol vlastne akoby cezo mňa, čiže ja aj vysielač sme bloknutí na YouTube. Ale dobre, však rozumiem, že na YouTube sa to nejako cez niekoho zavesiť dá. No, proč to chci v tej surovej anglickej verzi? Protože jsem si jistý, že by manžele Sachsovi potěšilo, kdyby ten rozhovor se dostal dál než na Slovensko a do České republiky. Což prostě, aby oslovil co nejvíc lidí ve světě. Jo. A to asi nejsnáš v anglické verzi, čili já bych to udělal takhle. A v momentě, kdy to bude přeložený, otitulkovaný do slovenštiny, tak potom vypustit tu slovenskou verzi. Jo. To je dobrá pripomienka, určite. Čiže dať už to niekde, nech sa to šíri vonku aj v angličtine. No, určite, to je dobrý nápad, len vrajím, cez YouTube to nedáme, respektíve cez niekoho by sme mohli, ale cez nás nie, lebo tam sme teda zablokovaní. No. Proste cestu najdeš, jo. A bouchne to tam a hotovo. No a to by bolo asi všechno. Dobre, Vočko, tak ti veľmi pekne ďakujem za toto všetko. Aj za ten dnešný pokec pred samotným rozhovorom. Tak sa teda maj pekne a ak tých mailov bude naozaj dosť, že by to poslucháčov zaujalo a chceli by vyjadriť či už názor, nejakú otázku, tak píšte nám tie maily, či už vy naši, ktorí ste tu s nami dlhodobo, alebo aj tí noví, ktorí nás počúvate, tak studio@slobodnyvysielac.sk, to je mailová adresa, kam nám môžete písať. Ideálne je, keď dáte do hlavičky toho mailu predmet hodina vlka, aby sa mi to tu potom ľahšie hľadalo a ak tých mailov bude naozaj dosť, že sa oplatí robiť potom 2-hodinovú reláciu listáreň, tak určite v útorok o 9 hodine štandardne teda si túto reláciu dáme a vrátime sa ešte k tomuto dnešnému rozhovoru. Dobre, Vlčko, ďakujem ti veľmi pekne. Príjemný zvyšok večera ti prajem. A pekný víkend tobě i našim posluchačkám a posluchačům. Tak, to bol Vlčko, zakladateľ a prevádzkovateľ internetového portálu KOSA. A lúčim sa s vami v tejto chvíli spoza mikrofónu z Banskobystrického štúdia a ja, Boris Koroni, a púšťam vám už teda po krátkom džingli spomínaný rozhovor s pánom Jeffrey Sachsom a s českou ekonómkou pani Ilonou Švihlíkovou. Tak príjemné počúvanie. Počúvate Slobodný vysielač. Okay, so Professor Sachs, it's a huge honor to welcome you on our media platform, Slobodný vysielač. Pán profesor Sachs, je nám veľkou cťou privítať vás na Slobodnom vysielači, a to o to viac, že ide o malú komunitnú platformu financovanú výlučne z dobrovoľných príspevkov poslucháčov. Je pre nás obrovskou poctou, že ste si vo svojom nabitom programe našli čas a poskytli nám rozhovor. I'm delighted to be with you, believe me.
Veľmi sa teším, že tu môžem byť. Verte mi. Thank you very much. We'll start with the questions, if I may, right away. Ďakujem vám. Ak smiem, začali by sme teda rovno s otázkami. Máte veľa skúseností a to z vás robí jedného z najerudovanejších a najznámejších vedcov na svete. Boli ste svedkom mnohých vážnych udalostí, akými boli napríklad vojna vo Vietname, pád Sovietskeho zväzu, invázia Spojených štátov amerických a ich spojencov do Iraku a Afganistanu. V súčasnosti často počujeme, že momentálne sa svet nachádza v najvážnejšom a najnebezpečnejšom bode od druhej svetovej vojny. Zdieľate aj vy tento názor? We certainly have really grave dangers. Určite čelíme obrovským nebezpečenstvám, ale súčasne na ne máme aj dobré riešenia, ak by sme sa k ním postavili čelom a boli k sebe úprimní. Samozrejme, že boli momenty, ktoré predstavovali obrovské nebezpečenstvo. A teraz hovorím o udalostiach spred 61 rokov a vlastne si to aj dosť dobre pamätám, keď sa odohrávala kubánska kríza. Boli sme doslova krok od vypuknutia jadrovej vojny a len vďaka vtedajšiemu mimoriadne rozumnému vedeniu prezidenta Kennedyho a Nikitu Chruščova sa podarilo zabrániť, aby dve krajiny rozpútali úplnú svetovú katastrofu. Momentálne nestojíme na rovnakej hrane ako vtedy, ale ach Bože, vytvárame veľké riziká. Napríklad vojnu na Ukrajine, ktorá je v skutočnosti vojnou medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskom, ale bojuje sa na Ukrajine, bojujú v nej Ukrajinci. Je to zástupná proxy vojna. Navyše tu teraz máme aj vojnu v Gaze, v ktorej bojuje Izrael, ale umožnili ju Spojené štáty. Tá je extrémne nebezpečná. A tiež napäté vzťahy medzi Spojenými štátmi a Čínou, za ktoré sú tiež zodpovedné Spojené štáty. Keď si tak všetko zhrnieme, sme v naozaj zlej situácii. A navyše tu máme mnohé environmentálne nástrahy, ktoré sme vytvorili my, ľudia. Klimatická zmena, znečistenie, ničenie lesov a rybolovu. Toto je veľmi vážne, ďalekosiahle a dokonca aj popierané mnohými politikmi. Máme tu veľa politických lídrov, ktorí doslova ignorujú vedu. Agresívne popierajú to, čomu budeme musieť nevyhnutne čeliť, a to je obrovská destabilizácia fyziologického systému a tým aj zásob potravín, lesov a rybolovu a mnohého iného. Takže keď si to celé spočítame, žijeme v hrozne zložitej a zlej dobe. A možno to, čo nás všetkých na tom znervózňuje najviac, je, že kvalita politických lídrov je extrémne nízka. Náš prezident má 81 rokov a mal by byť na dôchodku. To je úplne očividné. Kongres v Spojených štátoch je skorumpovaný, pretože systém financovania kampaní stojí bilióny a bilióny dolárov, ktoré tečú z veľkých firiem ku kongresmanom a senátorom. A to nie je len prípad Spojených štátov. Celkovo je vo svete veľká destabilizácia a politici vôbec nevedia, ako spolu vychádzať. Takže keď si to všetko zrátame, je to veľmi zlé. Či je to úplne najhoršie, ako je môže byť, to sa ťažko posudzuje, ale určite je to dosť zlé na to, aby sme s tým naozaj museli už niečo robiť. So you add this all up, it's definitely bad, whether it's absolutely the worst. It's a little hard to judge, but it's bad enough that we ought to do something about it. You actually mentioned many questions that I was going to ask. V odpovedi ste sa už vlastne dotkli mnohých otázok, na ktoré sa chcem opýtať. Ako sme sa ale vlastne do tohto bodu dostali? Očividne tu máme akúsi krízu vedenia. Problémom nie je len starý prezident Spojených štátov, tieto problémy majú aj iné krajiny. K tomuto ale máme koncentráciu bezprecedentných kríz a s tým súvisiace rozhodnutia superveľmocí. Ako vy vnímate tieto súvislosti? And of course, there is a part, I would say, that's considering the decisions
that the superpowers make. Would you agree with this combination? I think if I could put one word on the reason we're in this crisis, it is arrogance. Ak by som mal jedným slovom zhrnúť, prečo je tento svet v kríze, bolo by to slovo arogancia. Arogancia bohatých a mocných. Sú to práve Spojené štáty americké, ktoré boli v tomto čase najbohatšie a najmocnejšie, a ich arogancia bola už skutočne viditeľná. Viete, na konci studenej vojny v roku 1989 v strednej Európe a v roku 1991 v bývalom Sovietskom zväze sme mali nádhernú možnosť vytvoriť mier, spoluprácu a prosperitu. Toto sa ale nestalo. Mohlo sa to stať. Ja som pri tom bol. Videl som, čo všetko sme mohli urobiť. Namiesto toho si Spojené štáty povedali, vyhrali sme najlepší, sme najmocnejší, nemusíme už s nikým jednať a ak áno, tak pod našimi podmienkami. Takže Spojené štáty postúpili z levelu arogancie na level hyperarogancie. V podstate tým povedali, že si môžu robiť, čo chcú a kde chcú. A čo je naozaj divné, aj napriek tomu, že sme nečelili v tom čase žiadnym bezpečnostným hrozbám, začalo dochádzať k vojnám častejšie ako kedykoľvek predtým. Úplne nesprávne sme odhadli dve veci. Naďalej sme Rusko považovali za prirodzeného nepriateľa a vlastne sme si tým aj nepriateľa nakoniec vytvorili. Bol som poradcom Gorbačova a bol som aj poradcom Jelcina. Jediné, čo chceli, bol absolútny mier a normálne vzťahy. O tom vôbec nepochybujem. Nebol to žiaden trik ani spiknutie. Bola to snaha vytvoriť normálne vzťahy. Namiesto toho sme si ale my povedali, nie, my sme vyhrali sme a teraz rozšírime na to o Maďarsko, o Českú republiku, o Poľsko a pôjdeme ešte ďalej, pôjdeme k Pobaltiu, rozšírime sa do Rumúnska a do Bulharska a odtiaľ na Balkán. A nie, pôjdeme ešte aj na Ukrajinu a do Gruzínska. Obklúčime a dekolonizujeme Rusko. Toto je termín, ktorý sa používa v amerických politických kruhoch. A teraz dokonca hovoríme, že Rusku by malo byť odobraté členstvo. Čo si pre Boha vôbec títo ľudia myslia? Rusko má 6 000 jadrových hlavíc, silnú armádu, sebaúctu a túžbu zachovať vlastnú bezpečnosť. Spojené štáty americké vyprovokovali niečo, čo rozhodne vyprovokovať nemali. Toto je jeden problém. Druhý problém je ten, že bohatí sa stali arogantnými ešte inak, a to tým, že si začali hovoriť, my sme ale úžasní, bývali sme milionári a teraz sú z nás miliardári. My sa predsa nemusíme o nič deliť. Naša filozofia je liberálna v americkom ponímaní a to znamená, že my predsa nemusíme platiť dane. To, čo máme, je len naše a nikto nám to nevezme. Takto sme vytvorili super bohatú triedu ľudí, ktorí sa stali pokrytcami. To sú moje peniaze, nikomu ich nedám. Ako si to vôbec vláda predstavuje, že mi ich chce zobrať? A týmto pádom nám súčasne pribúdajú ľudia potýkajúci sa na hranici chudoby, ľudia, ktorí kvôli technológiám prichádzajú o prácu, pretože sú nahradení robotmi a automatizáciou. Takže sa nám výrazne otvorili nožnice medzi bohatými a chudobnými. Toto je druhý
dôležitý faktor. Pomysleli by ste si, že v politickej demokracii nebudú chudobní ľudia predsa voliť tých, ktorí ich vykorisťujú, alebo že budú hlasovať za zvýšenie daní pre túto malú skupinku veľmi mocných. Tento predpoklad ale nie je správny, pretože táto malá skupinka veľmi mocných si kupuje politikov. A skutočne to robia. Oni im zafinancujú kampaň a prvým pravidlom amerického kongresu je hlasovať za zníženie daní pre firmy a bohatých jednotlivcov. Toto je ďalšia vec, ktorá sa deje. Tretím problémom je environmentálna kríza, predovšetkým kríza spôsobená klimatickou zmenou, ktorá si bude vyžadovať zmeny v našom správaní a obmedzí energetický priemysel, ropný, plynárenský, uhoľný. Priemysel sa ale týmto zmenám bráni, odmieta to a do toho si politici povedia, že to celé vlastne ani nie je reálne. Ako napríklad Václav Klaus, ale aj iní proste klimatickú zmenu popreli. Toto popieranie už trvá 10 ročia. Vidíme argentínskeho prezidenta, ktorý bol len teraz zvolený a už hovorí, že klimatická zmena je socialistické sprisahanie. Toto sa nedá ani vymyslieť. Ja neviem, či sú to nejaké hry, aby ho zvolili, alebo je to úplná a bezbrehá ignorácia, alebo je to korupcia. Neviem, čo to je. Je to ale šokujúce. Ľudia, ktorí majú zodpovednosť, by toto predsa mali vedieť, alebo by aspoň mali chápať, o čom tento problém je. Je to skutočne veľká výzva. Opäť tu ale narážame na už spomenutú aroganciu. Mal som možnosť viesť vedecký inštitút na Kolumbijskej univerzite, kde pôsobili stovky odborníkov na klímu, takže som o tom celý čas počúval. Mnoho ľudí nemá tú možnosť počuť to priamo od nich, tak to počúvajú od politikov alebo hercov, ktorí chcú byť politikmi, a tí si hovoria, čo sa im zachce. Výsledkom potom je, že plynie 10 ročie po 10 ročí, ale tieto problémy sa neriešia, a to napriek všetkým možným stretnutiam, zmluvám a konferenciám a tak ďalej. Takže keď si to všetko uvedomíte, ako som povedal, problémom je arogancia bohatých a mocných, ktorí si myslia, že pre nich pravidlá neplatia, a to nás priviedlo do sveta, ktorý je plný konfliktu, do sveta, ktorý sa delí na bohatých a chudobných, do sveta, ktorý čelí masívnym klimatickým krízam. A to je vlastne celé veľmi zvláštne, pretože tento svet je bohatší než kedykoľvek predtým. Máme lepšie technológie než kedykoľvek predtým. Keby sme chceli, keby sme sa rozhodovali správne, okamžite by sme sa mohli posunúť k mieru. Práve som rečnil na Bezpečnostnej rade Organizácie spojených národov o 4 vojnách. O vojne na Ukrajine, o vojne v Izraeli a Palestíne, vojne v Sýrii a vojne v africkom Saheli, čo je Burkina, Mali a Čad. Zdôraznil som, že všetky tieto vojny by mohli zajtra skrz politiku skončiť. Skrz obyčajnú, príčetnú politiku. Bohužiaľ, naši politickí lídri proste nie sú schopní obyčajnej, príčetnej politiky. When you mentioned arrogance and the beginning of the 90s, well, I am from the Czech Republic, as you know myself. So... Keď spomínate aroganciu na začiatku 90. rokov, ja sama som z Českej republiky, ako asi viete. Samozrejme. Yes, we have vast experience. Máme tu bohatú skúsenosť s nedodržiavaním zákonov. Chcela by som sa vás ale opýtať na liberálnu demokraciu. Samozrejme je nutné spomenúť Francisa Fukuyamu a jeho koniec dejín. Teraz už je zrejme, ako veľmi sa mýlil. Vidíte vy osobne liberálnu demokraciu ako niečo, čo v skutočnosti skrýva skutočnú podstatu konfliktu namiesto toho, aby navrhla jeho riešenia? Keď napríklad vedci ako Martin Wolf navrhujú, že lepším spôsobom volieb by bola tzv. Voľba náhody, zjavne niečo nie je v poriadku.
Mohli by ste trochu viac rozviesť myšlienku liberálnej demokracie a toho, ako to celé vlastne môže dopadnúť? So maybe if you could elaborate on the liberal democracy, and maybe it really will be an end, but the question is what kind of end it will be. It would be great if we could make democracy work, because democracy is very attractive in principle. It's a way for free people to express themselves. It's a way for people to participate. It's a way for people to learn about social and political realities. Bolo by výborné, keby demokracia fungovala, pretože je v princípe veľmi atraktívna. V demokracii sa slobodní ľudia môžu prejaviť, zapojiť sa, učiť sa o sociálnych a politických reáliách, takže v princípe je to systém veľmi príťažlivý. V princípe by ľudia mali byť demokratickou vládou aj ochránení, pretože ak nastúpi nedemokratická vláda, môže byť sama o sebe pre ľud mimoriadne deštruktívna. Nad vládou nemusíme mať totiž kontrolu. Takže v zásade som demokrat, ale v praxi sami vidíme, koľko problémov začne vyskakovať. Demokracia musí mať informovanú spoločnosť. V demokracii musí prebiehať úctivý dialog s verejnosťou. Žiadne vykrikovanie, alebo ešte horšie násilie. Žiadne skryté vplyvy. Demokracia nesmie byť v područí záujmov mocných, kde je len fasádová pretvárkou, nie skutočnou demokraciou. Niektoré demokratické vlády fungujú dobre, niektoré v Európe fungujú pomerne dobre. Povedal by som, že kvalita americkej demokracie poklesla počas môjho života, a to nesmierne. Možno je to len ilúzia, ale ja to cítim a dokonca to vidím aj v dátach. Ľudia mali voči vláde pred 60 rokmi viac dôvery, než majú dnes. Sledujem to a celý život sa snažím pochopiť, prečo dochádza k poklesu tejto dôvery. V jadre som objavil dva faktory. Prvým je, že po druhej svetovej vojne sa Spojeným štátom podarilo vytvoriť bezpečný štát, a to za pomoci CIA, ale aj iných inštitúcií, ktoré mali zabezpečovať národnú bezpečnosť, ale v skutočnosti oklieštili demokraciu. Prvým princípom CIA totiž je, že je tajná a to, čo robí, je tajné a po celom svete robí kopu vecí, ktoré nie sú dobré a sú tajné. Toto celé v skutočnosti americkú demokraciu podkopáva. My, občania, nemáme veľký vplyv na zahraničnú politiku našej krajiny. Rozhodnutia v mene nás všetkých robí prezident a pár ľudí okolo neho. Neprebieha verejná diskusia a tieto rozhodnutia nemajú pod kontrolou žiadne demokratické inštitúcie. Jediné, čo môžeme, je raz za 4 roky voliť, ale to nestačí, pretože sa sústavne koná proti záujmom amerického ľudu. To je jedna časť problematiky. Druhá vec, ktorú som už spomenul, sú obrovské peniaze, ktoré sa v politike točia. Niektoré krajiny zakazujú súkromné financovanie kampaní. V skutočnosti mnoho európskych krajín nemá v politickom systéme veľa korupcie. Ameriku ale považujem za krajinu legálnej korupcie. Legálnej preto, že Najvyšší súd povolil firmám minúť akékoľvek množstvo peňazí na politiku. Bez obmedzení, alebo len s malými obmedzeniami. Výsledok potom vidieť v našom volebnom cykle, kde sa podľa dostupných informácií v roku 2024 naleje približne 15 miliárd dolárov do financovania kampaní. Za takéto obrovské peniaze nikdy nedostanete naozaj vládu. Dostanete vládu, ktorú si kúpi ten, ktorý zaplatí najviac. Kvôli tomuto tak veľmi poklesla dôvera v demokraciu. Spend maybe $15 billion of campaign financing. Now, you don't get honest government with so much money changing hands. You get government that is purchased by the highest bidder.
And this is why the confidence in democracy has declined so much. You mentioned, of course, the power of big money. Hovorili ste o moci obrovských peňazí. Ja sama by som vôbec nebola taká optimistická, čo sa týka situácií v Európe. Skôr ide o to, že tu je ekonomika slabšia ako v Spojených štátoch a tým pádom tu nie je toľko finančných prostriedkov, ale tendencie, ktoré ste spomínali, sú prakticky rovnaké. Spomenuli ste aj Joea Bidena a samozrejme je pravdepodobné, že sa stretne v nasledujúcich voľbách s Trumpom v prezidentskom súboji. Dochádza ale podľa vás ku kríze aj vo vedení? V minulosti sme mali veľa silných lídrov, ako v Európe, tak aj v Amerike, ktorí dokázali ponúknuť víziu a viesť spoločnosť dokonca aj k mieru. Zo všetkých môžem spomenúť napríklad Willy Brandta alebo Reagana, ktorý patrí ku americkému dedičstvu. Všímam si ale, že u lídrov dochádza k poklesu týchto kvalít. Vnímate to rovnako? Zvlášť v Európe je to, myslím, veľmi viditeľné. Yes, I think the quality of the political leadership in the US and Europe is very weak right now in general. Speaking of the United States, we have two leading candidates, one of whom is 81 and can't find his way off the stage anymore. He happens to be our president. And the other one is a convicted, is multiply convicted, psychologically unstable person who now faces dozens of criminal counts right now in trials coming up. So áno, som presvedčený, že kvalita lídrov v Spojených štátoch, ale aj v Európe je momentálne veľmi slabá. V Spojených štátoch amerických máme dvoch vedúcich kandidátov. Jeden má 81 rokov a nevie už poriadne ani odísť zo scény, to je náš prezident. Druhý je mnohonásobne usvedčený z psychickej lability a teraz má navyše na krku tucty trestných konaní. Takže buď budeme mať za prezidenta 80-tníka, ktorý by už dávno nemal pracovať, alebo usvedčeného zločinca. Toto je úplne hrozná, strašná vec. Ako sme sa sem vôbec dostali? Sú ale aj iní kandidáti. Ja dúfam, že Robert Kennedy Jr. sa osvedčí ako veľmi schopný kandidát. Ja ho mám rád, bol to môj spolužiak, sme priatelia a pochádza zo skvelej politickej tradície. Jeho strýko John Fitzgerald Kennedy bol podľa môjho názoru posledný veľký americký prezident. Po ňom sme mali zo pár milých a múdrych ľudí. Niekoľko, nie veľa. Jedným z nich bol Jimmy Carter, ale mali sme aj veľa prezidentov, ktorí zlyhali. Takže kvalita lídrov je skutočne mimoriadne slabá. A čo ma skutočne prekvapuje, je, že všetky zlé úsudky, ktoré robíme v Amerike, európski lídri opakujú. Z vojny na Ukrajine som veľmi nešťastný, asi ako všetci. Môj pohľad sa ale od mainstreamového líši. Podľa mňa vojnu na Ukrajine spôsobilo rozširovanie NATO, tlačené Spojenými štátmi americkými. Samozrejme, že v Európe povedia, nie, to všetko Putin, on to zapríčinil, ale ja ovládam históriu dosť dobre. Bol som svedkom množstva udalostí na to, aby som vedel, ako veľmi Spojené štáty provokovali túto vojnu skrz absolútne hlúpu politiku. Ak máte rozum, nebudete vojenskú alianciu tlačiť priamo na ruské hranice. Toto vôbec nie je rozumné. Rusko je veľmi citlivé na vojenské zásahy zo strany Západu, pretože ho Západ už neraz napadol. Nie je sa čo čudovať, keď americkí politici voči Rusku vystupujú otvorene nepriateľsky. To robia, otvorene prezentujú myšlienky, že by Rusko malo byť rozložené a podobne. Samozrejme, že potom Rusko vidí na to ako priame ohrozenie svojej národnej bezpečnosti a niečo také nedopustí. Toto je len príklad, ako táto príšerná politika smeruje ku katastrofe. Ale Spojené štáty si idú svoje. Chcel som tým povedať, že toto by predsa Európania mali vedieť. A viem, že to vedia, pretože mi to sami povedali.
Vedia, že rozširovanie NATO je veľmi zlý nápad, ale otvorene to na verejnosti nepovedia, pretože by tým naštvali Spojené štáty americké. Bojíte sa Spojených štátov, ale nemali by ste sa ich báť. Mali by ste mať vlastnú nezávislú zahraničnú politiku, ktorá rozpozná a bude v súlade s vašimi záujmami. Nie so záujmami Spojených štátov amerických. Toto je krásny a dôležitý príklad súčasnej slabosti politických lídrov ako v Európe, tak aj v Spojených štátoch. Interests are not just following along the United States. So this is just a very important example of the weakness of the political leadership right now in Europe as well as in the United States. We see that here very well. Toto, čo opisujete, tu vidíme veľmi dobre. Dokonca lídri nie sú schopní čo je len sformulovať vlastné národné záujmy. Neviem, či majú strach, alebo jednoducho nechápu, čo sa deje. Možno oboje. Každopádne dôsledky sú ale úplne katastrofálne, a to ekonomické aj politické. One European political leader said to me, raz sa mi jeden európsky politický líder sťažoval, a to bolo pred pár rokmi, a povedal mi, Washington nás vôbec neberie vážne. Teda, on to povedal trochu šťavnatejšie, ale to tu nebudem opakovať. Išlo o lídra významnej krajiny a ja som si tak pomyslel, no áno, ale vy by ste predsa nemali dovoliť, aby s vami takto zaobchádzali. To je vaša vina, nie vina Ameriky. Isté, Amerika je arogantná, ale Európa by sa im mala postaviť na odpor. Takto by sa k tomu malo pristupovať. Ale to sa nedeje. When you act like a vassal, then of course you are being treated like that. Presne ako hovoríte, ak sa niekto správa ako sluha, tak k nemu budú tak aj pristupovať. That's exactly right. Presne tak to je. You mentioned the conflict in Ukraine. Okrem iného ste spomenuli aj konflikt na Ukrajine, ktorý ale teraz nie je v centre pozornosti. Tá je momentálne zameraná na udalosti medzi Izraelom a Hamasom a dianím v pásme Gazy. Takže zrazu vlastne vidíme, že Ukrajina nie je prioritou číslo 1, aspoň nie, čo sa týka zahraničnej politiky. Vidíte vy osobne nejakú cestu, ako tento konflikt mierovo alebo aspoň uspokojivo ukončiť? Spomenuli ste, že toto je proxy vojna a v skutočnosti je Ukrajina len pešiak vo vojne medzi Ruskom a NATO a najmä Spojenými štátmi. Je teda vôbec možné, aby prišlo k nejakej zmene, napríklad aj s blížiacimi sa voľbami v Spojených štátoch, alebo je to len zbožné prianie? Or is it just wishful thinking? Well, the thing we should understand, if you're playing poker, musíme pochopiť jednu vec. Keď hráte poker a nemáte dobré karty, pri každom ťahu zvyšujete stávky. Keď vás oponent dorovná, zase len zvýšite stávku, a to aj napriek tomu, že nemáte dobré karty. Možno blufujete, alebo možno vôbec neviete, ako sa hrá poker. Toto urobil Západ v Rusku. Západ si povedal, že rozšíri NATO o Ukrajinu. Rusko najprv vôbec nemalo záujem o územie Ukrajiny, len Západ varovalo, aby niečo takéto nerobil. Rusko plne rešpektovalo hranice Ukrajiny a jediné, čo chcelo, bola dlhodobá zmluva ohľadom námornej flotily v Sevastopoli. To bolo to, čo Viktor Janukovič, prezident Ukrajiny v rokoch 2010 až 2013 aj zabezpečil. Vznikla dlhodobá dohoda a tým aj neutralita. Ukrajina sa
nechcela pridať k NATO, lebo bola presne uprostred. Potom ale Spojené štáty spolu s Európou zvrhli Janukoviča, toto treba povedať úplne otvorene. Vo februári 2014 sa Spojené štáty priamo podieľali na zvrhnutí Janukoviča a priniesli protiruskú vládu. V tomto bode si prezident Putin povedal, že nenechá padnúť Krym do rúk NATO. Urobilo sa referendum a obyvatelia Krymu sa v drvivej väčšine rozhodli, že sú Rusi a chcú byť súčasťou Ruska. Západ to považoval za úplne nepriateľné. Na to sa ruské oblasti vo východnej časti Ukrajiny na Donbase rozhodli odmietnúť novú ukrajinskú vládu, pretože bola veľmi radikálna a protiruská. Nová ukrajinská vláda robila všetko preto, aby pochovala ruskú kultúru a jazyk. Z tohto dôvodu chceli autonómiu a preto sa dve oblasti Luhanska a Donecka otrhli. Následne ich ukrajinská vláda vojensky napadla ako odpadlícke provincie. Potom prišli na rad Minské dohody. Minská dohoda 1 a 2, aby sa zastavili boje. Minská dohoda 2 bola schválená Bezpečnostnou radou Organizácie spojených národov. Rusko nikdy nepovedalo, že si bude nárokovať Donbas. Chcelo len, aby sa dodržiavali Minské dohody a tým sa v týchto oblastiach mala zabezpečiť autonómia a rešpekt ruského jazyka a kultúry. Bolo to vlastne úplne opodstatnené. Na to si ale Ukrajina a Spojené štáty povedali, že takúto dohodu v žiadnom prípade nebudú rešpektovať, a to aj napriek tomu, že bola schválená Bezpečnostnou radou OSN. Minská dohoda 2 teda nebola implementovaná. Nemecká kancelárka Angela Merkelová mala byť v skutočnosti garantkou dodržiavania tejto dohody, ale pred rokom na tlačovej konferencii priznala, že vlastne táto dohoda nikdy nebola myslená vážne a mala len získať Ukrajine čas, aby mohla posilniť obranu a tak ďalej. Nuž, toto samo o sebe je mimoriadne cynické a deštruktívne, ale prečo to hovorím? Rusko nemalo záujem o územie Ukrajiny, ale my sme v tejto pokrovej hre neustále zvyšovali stávky. A potom si Rusko povedalo, tak fajn, vezmeme si Krym a chceme autonómiu pre ruské oblasti. Amerika na to, nie, zvyšujeme stávky, nebude žiadna autonómia. Na konci roku 2021 už bolo Rusku jasné, že situáciu nemá pod kontrolou, Minské dohody sa nedodržiavali, NATO bolo odhodlané sa rozšíriť na Ukrajinu a tak rokovaniam so Spojenými štátmi dali Rusi poslednú šancu. Prezident Putin dal 17. decembra 2021 na stôl návrh dohody so Spojenými štátmi. Na čo Spojené štáty povedali, nie, my s vami o ničom vyjednávať nebudeme. To je číra arogancia. Urobili to znova. Na konci roku 2021 som volal do Bieleho domu, kde som hovoril s vysoko postaveným úradníkom. Hovoril som mu, aby sme vyjednávali s Ruskom a tým sa vyhli vojne. A on mi hovorí, ale vy sa len nič nebojte, pán profesor Sachs. Samozrejme, Spojené štáty vyjednávanie odmietli a na to sa začala špeciálna vojenská operácia. A je tiež veľmi zaujímavé, že na začiatku tejto špeciálnej operácie sa dve oblasti Luhanska a Donecka sami prehlásili za nezávislé. Rusko ich neanektovalo, k tomu došlo až v septembri roku 2022. Proste sa prehlásili za nezávislé. To Spojené štáty samozrejme odmietli, ale následne na to Zelenský povedal, v poriadku, dobre, mohli by sme predsa len vyjednávať s Ruskom. V marci 2022 sa aj začalo vyjednávať a bolo to na najlepšej ceste k neutralite Ukrajiny a vojna sa tým mohla skončiť. Čo sa ale stalo? Vstúpili do toho Spojené štáty a povedali, nie, nič také sa neudeje. Pre nás je to neakceptovateľné. To je ale sprostosť.
prehrávajú, ale zase len navyšujú stávku. Prečo to robia? No pretože sú totálni ignoranti. Ani v tomto bode ešte stále nepochopili, aké zlé majú karty. Pozreli do tých kariet a povedali si, že zavedú ekonomické sankcie a to určite zrazí Rusko na kolená. Že dodajú rakety, ktoré zničia ruskú armádu. Títo ľudia, títo washingtonskí neokonzervatívci nežijú v reálnom svete. Takže čo? Zase zvýšili stávky. Odmietli vyjednať mier, odmietli neutralitu Ukrajiny a tak vojna pokračuje. No a kde sme teraz? V tomto pokročilom štádiu vojny vidíme, ako Rusko drví jednu ukrajinskú armádu za druhou. To je úplne zrejmé. Aj keď sa teraz veľa hovorí o ofenzíve Ukrajiny, ktorá sa mala udiať v júni tohto roka a dobiť Azovské more. Nedobili nič. Nikam sa nedostali, ale padli 10 000 ukrajinských vojakov a celé to stálo neuveriteľné peniaze v zničených tankoch, zbraňových systémoch, delostrelectve, vo všetkom. Celé je to jedna veľká katastrofa. Horších pokrových hráčov som nezažil. Majú na figu karty, ale stále zvyšujú stávky a stále prehrávajú. So it's been a disaster. These are the worst poker players I've ever seen. All they do with a lousy hand is keep raising the stakes and keep losing. We're all living in America. America ist wunderbar. We're all living in America. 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 We're all living in America. America ist wunderbar. We're all living in America. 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 Wenn getanzt wird, will ich führen. Auch wenn ihr euch alleine dreht. Lasst euch ein wenig kontrollieren. Ich zeige euch, wie's richtig geht. Wir bilden einen lieben Reigen. Die Freiheit spielt auf allen Geigen. Musik kommt aus dem Weißen Haus. Und vor Paris steht Mickey Mouse. We're all living
Maybe now they are trying to shift. Je možné, že sa teraz snažia obrátiť pozornosť na pásmo Gazy alebo nejaký iný konflikt, pretože keď v jednom prehrávajú, snažia sa vyvolať chaos. You asked me a question which I didn't answer. I gave a long answer. If there is a way out. Vidíte? Vy ste sa ma niečo opýtali, ale ja som vlastne na to neodpovedal. Rozhovoril som sa. Pýtala som sa na cestu ako z toho von. And the point I would make is the first thing we should do is stop raising the ante, Stop saying, we're going to defeat them. Vy ste sa ma pýtali, ako z toho von. A chcel som povedať, že úplne základná vec je prestať zvyšovať stávky. Prestať si myslieť, že ich môžeme poraziť a zničiť. Nie. Ukrajina Rusko neporazí a čím dlhšie bude toto celé pokračovať, tým viac bude mŕtvych Ukrajincov. To je to najzákladnejšie. Celá naša spoločnosť je hlboko zranená, pretože milióny a milióny Ukrajincov sú po celej Európe a v Rusku a ďalšie stovky tisíc sú kvôli tomu všetkému už po smrti. Celá populácia sa zrútila. Už tam nie sú žiadni mladí ľudia. A teraz navyše chcú do armády povolávať deti a mladé ženy, pretože sa im už minuli vojaci. To je niečo hrôzostrašné. Preto musíme okamžite prestať zvyšovať stávky. To znamená, že musíme vyjednávať. Ako prvé musíme uznať, že NATO sa jednoducho rozširovať nebude. A Rusko musí prestať zaberať stále viac a viac územia Ukrajiny. V tomto bode už samozrejme Rusko môže deklarovať, že si bude nárokovať nejaké územie a o tom je nutné vyjednávať, pretože postoj typu my sa s vami nebudeme baviť a zničíme vás a neustále zvyšovanie stávok so zlými kartami povedie k úplnému zničeniu Ukrajiny. Už by sme konečne mali pochopiť, že toto sa dá vyriešiť jedine politickou cestou. Výsledok nebude taký, aký sme chceli, ale dobre nám tak, keď sme boli hlúpi a nevzali sme lepšiu dohodu pred rokom, 2, 5, 10. Teraz už sme v situácii, že nedostaneme to, čo sme v úvodzovkách chceli, ale ak budú boje pokračovať, bude to oveľa ničivejšie. What worries me most is actually that really the lives of Ukrainians are just. Čo mňa osobne trápi najviac je, že premrhané životy Ukrajincov sa vnímajú len proste ako obete, ako niečo, o čom sa vlastne ani neoplatí hovoriť. I'm sure that Zelensky is in a very hard place, but absolútne o tom nehovoria. Z celého vedenia je mi navracanie. Je mi jasné, že Zelenský je vo veľmi zložitej pozícii, ale hovorí len o tom, že je nutné obetovať ešte viac životov, a to bez akejkoľvek stratégie, bez akéhokoľvek sebauvedomenia, bez situačného povedomia. Je veľmi smutné, že sa vedeniu Spojených štátov podarilo odhovoriť ho od mierovej dohody v marci roku 2022. Toto bola Zelenského šanca, ale premrhal ju, pretože nemal skúsenosti. Viete, keď za vami príde vedenie Spojených štátov a povie vám, že vám kryje chrbát a vy ste neskúsení, no tak tomu uveríte. Mimochodom, ja som sa im to snažil vysvetliť. Naozaj som sa im snažil povedať, pozrite sa, ja som už starý, zažil som veľa amerických vojen. Vojnu vo Vietname, Nikaragui, v Perskom zálive, v Sýrii, ale nikdy sme nevyhrali. Robíte si srandu? To chcete naozaj dopadnúť ako Afganistan? Ale oni mi absolútne neverili a povedali mi, že ospravedlňujem Putinove činy. Nechceli o tom ani počuť. Ale ja som im ukázal len holé fakty o všetkých amerických vojnách. Nechceli ma počúvať. Facts about American wars, and they didn't want to hear it. Teraz trochu odbočme od Ruska. Nie som si istá, či je Ukrajina v rámci americkej politiky vôbec nejakou veľkou témou.
Dosť o tom pochybujem. Možno práve teraz len začína byť. It's a big focus of the political class still. Určite sa na ňu sústredí veľká politická pozornosť, vojensko-priemyselný komplex a Bielý dom. Je tomu tak možno, ale len čisto z politických dôvodov. Biden si proste nechce priznať, ako mizerne hrá poker, ale pointa je, že americký ľud už má toho dosť. Ľudia to už nepodporujú a nechcú to. Chcú to zastaviť. V tomto zmysle máte absolútnu pravdu. Ľudia ale nemajú možnosť do toho hovoriť. Neprebieha tu takmer žiadna verejná diskusia, ale Bidenová popularita sa postupne úplne zosypáva a nespokojnosť s jeho zahraničnou politikou je už veľmi, veľmi zjavná. Možno sa skutočne v dohľadnej dobe k slovu dostane aj mienka verejnosti, keďže nás čaká volebný rok. I would like to ask you to clear the position on China. Teraz by som vás poprosila, aby ste trochu objasnili pozíciu Číny. Či už sa pozeráme na demokratov alebo republikánov, je zjavné, že ich postoj je veľmi podobný. Voči Číne sa správajú veľmi nepriateľsky. Na nedávnom samite APEC, kde sa stretol prezident Biden s prezidentom Xi Jinpingom, došlo podľa vášho názoru k poklesu napätia? Vnímate, že je v tomto prípade nádej, ak nie na vyslovene priateľské vzťahy, tak aspoň na stabilné vzťahy, ktoré nebudú priamo ohrozovať svet? I'll tell you an interesting thing. When President Xi came to this APEC summit in San Francisco, poviem vám niečo zaujímavé. Keď dorazil prezident Xi Jinping na APEC, summit do San Francisca, stretol sa s 200 predstaviteľov vedúcich amerických podnikov a tí mu postojačky tlieskali. Americký prezident by od nich v živote potlesk stojí nedostal, ale ten čínsky áno. Prečo? No, pretože Čína je pre nich tým najväčším trhom. V Číne vyrábajú a rovnako aj predávajú. Zarábajú tam veľké peniaze. Oni chcú mať normálne vzťahy. Dejú sa tu ale dve veci. Poprvé, v Amerike máme triedu ľudí, ktorá rieši len to, že Amerika musí byť dominantná, musí byť hegemón a musí byť prvá. Je to veľmi zvláštna skupinka ľudí, ale takéto je zriadenie našej zahraničnej politiky. Potom tu máme politikov, ktorí si v podstate myslia, že, a toto je veľmi konkrétny príklad, že Trump vyhral v roku 2016 voľby vďaka rozhodujúcim štátom v Strednej Amerike a na Stredozápade, čo sú naše priemyselné zóny. A vyhral tak, že povedal: Čína vás pripravila o pracovné miesta. A keď vyhral Donald Trump, demokrati si povedali, že musia napadnúť Čínu, aby mohli politicky súťažiť s Trumpom. Toto protičínske naladenie má dva dôvody a tým myslím v politickej rovine. Prvým je presvedčenie, že Amerika musí byť jedinou dominantnou krajinou. No, viete, toto vám môže vychádzať jedine, ak hráte nejakú stolovú hru, ale nikdy nebudete dominantnou krajinou, keď sú okolo vás ešte aj iné veľké krajiny. To je opäť číra arogancia a navyše je to veľmi pomýlené. Potom je tu ešte protekcionistická politika a tá sa snaží osloviť vo voľbách predovšetkým niekoľko rozhodujúcich štátov. Vo výsledku sa potom naozaj demokracia a republikáni javia ako jednotní. Podľa mojej skúsenosti sú ale len jednoducho ignoranti, pretože nič nevedia ani o Číne, ani o jej histórii. Úplne im chýba perspektíva. Hrajú nebezpečné hry, ako napríklad, keď predsednička snemovne reprezentantov Nancy Pelosiová odletela na Tajvan. To je taká blbosť, prepáčte mi. Prečo pre Boha provokujete inú superveľmoc? Stupid, sorry. Just, why do you want to provoke
another Thank you for superpower. saying that, because we have same representatives who are also provoking China in this kind. Ďakujem, že ste to spomenuli, pretože u nás máme tiež zástupcov, ktorí otvorene Čínu provokujú. Okay, don't provoke China. Neprovokujte Čínu. Majte rešpekt. Proste zachovajte normálne vzťahy. Neprovokujte superveľmoc. Čo sa stane, keď vrtáte do superveľmoci? Je to proste hlúpe. Ľudia by mali trochu rozmýšľať. Viete, aj keď ste presvedčení, že na blízku je tyran, čo Čína nie je, ale vy máte pocit, že na školskom dvore je tyran, je fakt rozumné dráždiť ho, nadávať mu, že je tyran? No nie, keď to urobíte, pravdepodobne dostanete do zubov. Potrebujeme trošku zdravého sedliackého rozumu. Čína nás predsa nejako nešikanuje, len je proste veľká, úspešná, dynamická. V podstate je to skvelý biznis partner pre Európu. Preto k nej musíme pristupovať normálne a s rešpektom. A tieto úzkosti Spojených štátov by sa predsa nemali prenášať na Európu. Toto je ďalšia oblasť, kde európski politici doslova odčítavajú spier amerických politikov. A ja vidím za oponu, aj keď je to už celé aj tak veľmi zjavné, von der Leyenová hovorí to isté ako Biden, pretože vie, že jej prácou je nasledovať Spojené štáty. Možno dúfa, že ju Spojené štáty vymenujú za generálnu tajomníčku NATO alebo niečo podobné. Ja neviem. Tu robí Európa obrovskú chybu. Rovnako tak pochybila pri Ukrajine. Robenie si nepriateľa z Číny je tiež veľká chyba. Je to úplne smiešný plán, odsúdený na prehru. My last question, because our time is coming up, I have to reflect one very current event you already mentioned, and that's the elections in Argentina. Položím vám poslednú otázku, pretože náš čas sa chýli ku koncu. Týka sa veľmi aktuálnej udalosti, ktoré ste sa už vlastne aj dotkli, a to sú voľby v Argentíne. Yes. Pretože novozvolený prezident je, povedzme, veľmi neobvyklá osobnosť. Ako vy vnímate celú túto situáciu? Môže byť ohrozený BRICS alebo ostatné latinskoamerické krajiny, keďže jeho politické aj ekonomické návrhy sú na najvyš zvláštne? Very strange suggestions as for foreign policy, as for economics. Yeah, of course, time will tell. One thing is he won the presidency but has no control over the Congress. His small parties, and at least for the moment, doesn't have any kind of governing coalition. No, to samozrejme ukáže až čas. Vyhral síce voľby, ale nemá žiadnu kontrolu nad kongresom. Sú tam malé strany a navyše v tejto chvíli nemá žiadnu vládnúcu koalíciu, takže ak bude chcieť skutočne niečo urobiť, bude si to vyžadovať oveľa širšiu koalíciu a to ho môže obmedzovať. Najprv by som ale chcel povedať, že Argentína je krajina, ktorá je nestabilná počas celej svojej histórie od roku 1820. Od samého začiatku získania nezávislosti Argentína pokazila viac mien, mala vyššiu infláciu a nestabilitu než ktorákoľvek iná krajina na planéte. Tento človek nevyhral kvôli tomu, čo presadzuje, ale kvôli znechuteniu obyvateľstva z odchádzajúcej vlády, ktorá priniesla trojcifernú infláciu, viac ako 100%. Nie je možné naozaj vyhrať voľby, ak sa inflácia pohybuje na trojcifernom čísle. Poznám Argentínu dosť dobre a spolupracoval som s bývalým ministrom financií. Ten odvádzal dobrú prácu, ale nakoniec odstúpil. A odstúpil preto, že jeho vlastní, povedzme, skorumpovaní politici v jeho vlastnej strane odmietali normálnu politiku, ktorú sa on snažil presadzovať. A týmto sa Argentína dostala do ďalšieho stupňa nestability.
celú svoju profesionálnu kariéru ako ekonóm sledujem Argentínu s úplným úžasom, pretože toto vôbec nie je chudobná krajina, má obrovské prírodné bohatstvo a veľa inteligentných, vzdelaných ľudí, ale opakovane robí jeden politický bordel za druhým. Môže sa stať, že príde ďalší. Nechcem hneď prvé dni po zvolení s istotou tvrdiť, že tento človek bude vládnuť tak isto, ako viedol kampaň. Občas sa ľudia aj naučia zodpovednosti, ale ak je naozaj taký, ako deklaruje, tak si Argentína zarába na vážne problémy. Je to poľutovania hodné, lebo BRICSu fandím a chcem, aby fungoval. Argentína je jeho novým členom a či tam zostane, alebo ju vyhodia, tak to ukáže čas. Ale ja len dúfam, že tento človek zatiaľ vystupuje ako osoba, nie ako naozajstný politik, pretože ak by takto robil politiku, Argentíne to veľmi, veľmi uškodí. I only hope that this guy was making this as a persona, not as a real politics, because his real politics, if delivered this way, would be very, very detrimental to Argentina. Thank you very much. Ďakujem vám. Ako hovoríte, to všetko sa ešte len uvidí. Nakoniec Argentína prežila už všeličo a prežije aj toto. Mám na vás ešte veľa otázok. Chcela by som sa dotknúť aj médií a propagandy, pretože som natrafila na váš článok v New York Times, kde som mala pocit, že by vás dotyčný novinár najradšej ukrižoval, a to už len v prvých otázkach. To bolo fakt zaujímavé. Asi o tom tiež viete svoje? Viete, u nás je dôvera verejnosti v mainstreamové médiá mimoriadne nízka, pretože stratili zmysel pre profesionalitu a to je fakt smutné. Takže toto bude témou ďalšieho rozhovoru. Presne to som chcela počuť. Budeme vás kontaktovať možno o 6 mesiacov, pretože to bolo naozaj skvelé. Bolo nám cťou a sme veľmi vďační, že ste si vo svojom drahocennom čase našli priestor aj na nás. Ešte raz srdečne ďakujeme. Great to be with you. Thank you. Bolo to skvelé a ja vám ďakujem. I've been selling my soul, working all day, overtime hours for bullshit pay, so I can sit out here and waste my life away, drag back home and drown my troubles away. It's a damn shame what the world's gotten to for people like me, people like you. Wish I could just wake up and it not be true, but it is. Oh, it is living in the new world with an whole soul. These rich men north of Richmond, Lord knows they all just wanna have total control. Wanna know what you think, wanna know what you do, and they don't think you know, but I know that you do. 'Cause your dollar ain't shit, and it's taxed to no end. Cause the rich men, cause the rich men. I wish politicians would look out for minors, and not just minors on an island somewhere. Lord, we got folks in the street, ain't got nothing to eat, and the obese milking welfare. Well, God, if you're 5'3" and you're 300 pounds, taxes ought not to pay for your bags of fudge rounds. Young men are putting themselves 6 feet in the ground, 'cause all this damn country does is keep on kicking them down. Lord, it's a damn shame what the world's gotten to for people like me, people like you. Wish I could just wake up and it not be true, but it is. Oh, it is living in the new world with an whole soul. These rich men north of Richmond, Lord knows they all just wanna have total control. Wanna know what you think,
and that I don't think you know, but I know that you do, 'cause your dollar ain't shit, and it's taxed to no end, 'cause the rich men, north the rich men. Takto bol, vážení poslucháči, rozhovor významného amerického ekonóma, pána profesora Jeffreyho Sachsa s nemenej významnou českou ekonómkou, pani docentkou Ilonou Švihlíkovou. Ďakujeme vám veľmi pekne za pozornosť. Do počutia. I've been selling my soul, working all day, overtime hours for bullshit pay.